Vítajte ľudia u môjho prvého let's playu z hry Bloodborne na S2. A postava. Dáme si. Teda už som tu bol ráno. Mapa sveta. Vážne už konečne porazil. Tak nič. Arenky si odklikneme. Klaus. Ja, super. Sakra. Ja sa bojím, že to prehral. Kokos! Ježiš! Travo! Ty kokos! To si mači nemajú robiť nič. Klan nemám, takže kľudne ma pozvite. Zámek. Můžu ti nějak pomoct? To bolo všetko z hry Bloodborne. Ja sa s vami lúčim, toto bol asi najkratší. Dúfam, že budú aj dlhšie. Potom sa chystám urobiť taký mix. Aj Bloodborne, aj Solitaire, aj Shakea dokopy. Zatiaľ sa s vami lúčim. Čau.